Cannondale so štvoricou pretekárov na čele, to je dobrá východisková pozícia a nikto sa zatiaľ nerozhodol útočiť. Takže snáď to Cannondale vyjde aj v tej najdôležitejšej fáze a nakoniec Cannondale zabezpečí hromadný špurt. To, čo sme sa báli, že ešte prídu ataky, to zatiaľ neprichádza. A to je voda na mlyn Petra Sagana. A nie je vidno ani tie klasické vláčiky do špurtu. Jediný vláčik tam má teda zatiaľ Cannondale. Dúfajme, že to tak aj zostane. Ale trošku sa vysúva aj Gilbert so svojimi pomocníkmi. Vľavo na obrazovke. Cannondale stále so štvoricou borcov. Peter Sagan na 4. pozícii. Myslím, že aj Argos Shimano sa tam vysúva dopredu. Možno je to možné, že by tam mohol ostať John Degenkolb. A to by bol obrovský super pre Petra Sagana. A Degenkolb, ten sa dá predpokladať, že by tam mohol byť, pretože on je jedným z tých lepších pretekárov, prečlenitejší terén. Určite lepší ako Marcel Kittel, takže to je dosť vážny je to ten konkurent, pretekár vo vláčiku týmu Argos. Tak sledujme záver. Argos Shimano, Lampre sa tam vysúva takisto, jeden pretekár Vacan Soleil, Peter Sagan už s posledným pretekárom, ktorý mu ešte sa snaží urobiť čo najlepšiu pozíciu. Je tu záver dnešnej veľmi dramatickej etapy. Peter Sagan zhruba na 3. 4. pozícii. Nastupuje tam aj Michal Kviatkovský, rovnako John Degenkolb, o ktorom sme hovorili. Bojuje s Petrom Saganom o víťazstvo, ale Peter Sagan nastupuje a bude z toho víťazstvo pre Petra Sagana. Áno, premiérové víťazstvo je na svete. Peter Sagan vyhráva 7. etapu s cieľom v Albi. Po 4. krát vyhráva etapu na Tour de France. Prvýkrát v rámci z tého ročníka a urobil, zdá sa, kľúčový krok k druhému zisku zeleného dresu, pretože ten náskok je už gigantický, takmer 100-bodový pred Andrem Greipelom, ktorý tu chýbal. Ukážková práca Cannondale, tak dnes naozaj nikto nemôže povedať ani jednu, ani to najmenšie slovo kritiky na tento tím. Ani ja sa priznám, som až tak neveril, že to takto zvládne tým Cannondale, ale dnes to bolo fantastické predstavenie. No aj to Saganovo víťazné gesto jasne ukazoval na pomoc jeho tímu počas celej etapy. Fantastická robota a nám len stáva zagratulovať do Žiliny a to, čo sme si veľmi prijali pred Pyreneami, 94-bodový náskok pred druhým mužom v bodovacej klasifikácii a to je obrovská porcia napriek tomu, že až dnes prichádza prvé víťazstvo. V treťom mieste Daniele Benatti zo Saxo Banku. Druhý John Degenkolb. Takže Sagan, Degenkolb, Benatti, to je poradie na prvých 3 miestach.